Ahoj Jakub, ako by si zhodnotil tento ťažký zápas? No, myslím si, že to bolo dosť náročné. Hrali sme cez 3 hodiny. V podstate myslím si, že každý game bol taký boj trošku od začiatku až do konca. Rozhodlo asi ten tiebreak, že som otočil v druhom sete a že som sa vysporiadal s podmienkami lepšie ako môj super. Pomohla ti aj podpora divákov tu na doma prakticky? Určite áno, diváci boli super. Myslím si, že všetci, či hráči, alebo ako sa tak poznáme Slováci medzi sebou, tak sa podporujeme a je to fajn, že chceme vidieť jeden druhého, ako sa mu darí, takže toho sa teším, samozrejme. A ako sa cítiš do ďalšieho kola? No, momentálne som unavený, samozrejme, ale nejako zregenerujem a budem ready na zajtra, určite. Ďakujeme a držíme palce. Ďakujem pekne.